Tá podujatie spočiatku stretlo s minimálnym záujmom. To však bol len začiatok. Mladí ľudia, ktorí hlásajú odpor k automobilizmu, militarizmu a nadvláde svetových finančných inštitúcií, nemajú na Slovensku žiadnu organizáciu. Preto akciu usporiadali ako súkromné osoby, ktoré chceli svoje názory predstaviť podobne naladeným ľuďom. Se považujú za normálneho človeka, ktorý síce žije na podúrovni človeka, ale žije. A každý človek na mne ukazuje prstem, že som taký a taký, ale ja si myslím, že som normálny. Proč by miel byť rozdiel medzi mnou a niekým iným? Tak podľa mňa by veľké ekonomické firmy vôbec nemali byť. Treba nejak ukázať, že nesúhlasíme s tým, čo sa deje. Konkrétne riešenia však zväčša nenavrhujú a nepoznajú. Nedozvedeli sa ich ani od organizátorov, lebo nevystúpili s žiadnym prejavom ani príhovorom. Každý jeden z nás je zodpovedný za svet, v ktorom žijeme a všetci spoločným úsilím ho môžeme zmeniť. Svet prechádza dobou zrýchľujúcich sa a nepredvídateľných zmien. Existuje množstvo dôkazov o tom, že súčasné ekonomické a sociálne usporiadanie nefunguje. Nebývalou rýchlosťou rastie počet ľudí, ktorí nemôžu uspokojiť svoje základné životné potreby, zatiaľ čo na druhej strane sa koncentruje stále väčšie bohatstvo, stále menej rukách. Zo 100 najväčších ekonomík sveta väčšinu tvoria nadnárodné korporácie. Ulica, ktorá bola kedysi miestom, kde sa ľudia stretávali, kde vlastne prebiehal všetok nejaký spoločenský život, to stala miestom, ktoré je pre človeka, pre všetko živé, životno nebezpečné. Myslíme si, že Praha by v září měla patřit nám lidem, ne finančníkům Měnového fondu a Světové banky. Proto vás všechny zvu na září do Prahy. Účastníci teda iba dostali propagačné materiály, nakupovali suveníry a v skupinkách diskutovali neraz pod vplyvom alkoholu. Na druhej strane antiglobalisti k nemu hlásajú odpor, podobne ako k násiliu a drogám. Každý účastník drží fľašu piva. O tých ľuďoch, o ktorých ste hovorili, že sú tu pod vplyvom alkoholu, budeme sa ich snažiť nájsť a proste dať s nimi rozumnú reč. Po skončení párty antiglobalisti začali nepovolenú časť akcie. Vydali sa na pochod cestami mesta. Postupne blokovali premávku na najfrekventovanejších križovatkách starého mesta. Sprievod im robila polícia, ktorá zastavovala na inkriminovaných miestach dopravu. Situácia vyvrcholila o 6:45, keď si antiglobalisti posadali na cestu na Šafárikovom námestí. Tu mali protest ukončiť a odísť do Petržalky na večerný koncert. Zmenili však plán a pokračovali v pochode ďalej. Nie, pretože táto demonštrácia alebo akt, ktorý sa tu vykonáva, není povolený a bolo povolené akurát na námestí Slobody. A prečo teda nezasiahne policajná zložka? Podľa posledných informácií pochod stále pokračuje. Oveľa dramatickejší priebeh by mali mať pripravované septembrové akcie antiglobalistov v Prahe počas zasadnutia Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky. Ján Petrovič, Slovenská televízia.